Ahoj, som Ela Grebečiová a dnes sa pozrieme na španielsku novinku Chané Mam. Dizajnéri od Chané tentokrát mysleli na moderných rodičov tejto doby, ktorí veľa cestujú, sú extrémne praktickí, majú málo času a chcú rozumne investovať. Tento kočík patrí vo svojej triede medzi najľahšie. Konštrukcia má len 6,5 kg. Zaujímavá je jeho športová časť, ktorá sa dá pretočiť v smere aj v protismere jazdy. Avšak oproti svojim predchodcom je oveľa širšia. Šírka športovej časti kočiarika je 33 cm, opierka chrbátika má 54 cm a celková ložná plocha má 91 cm, čo je výborný rozmer. Športová časť sa jednoducho odklikne cez klik systém a preloží sa na druhú stranu. Opierka chrbátika sa polohuje cez poistku, ktorá sa nachádza vzadu. Má 3 polohy, druhá a tretia, ktorá je skoro do úplného lahu. Je to výborné. Striežka sa dá ešte v polohe ležmo viac zatiahnuť, aby na dieťatko nefúkalo. Športová časť má 5-bodový bezpečnostný pás, ktorý sa dá nastaviť do 2 polôch, vyššej a nižšej, čo môžeme vidieť tu. Takisto má aj polstrovanie chrbátika, čo je veľmi praktická vec, pretože keď sa zašpiní, stačí oprať len vložku. Nemusíte snímať celý poťah. Nožičky sú polohovateľné do viacerých polôch, až do úplnej roviny, čo je super pre menšie dieťatko. Madielko je odnímateľné a polohovateľné. Ako som už spomínala, Chané je veľmi praktický a skladný kočík. Je ľahučký, má len 6,5 kg. Jednoducho sa skladá. Ručka sa dá do tejto polohy a za pomoci poistiek sa celá konštrukcia uvoľní a zloží sa na úžasne malý rozmer. Odporúčame do malých kufrov aut. K jeho ľahkosti napomáhajú aj plastové kolieska. Takisto sa rovnako ľahko rozkladá. Kočiarik je vybavený ručnou blokačnou brzdou, ktorá sa veľmi ľahko ovláda. Mama má úžasne veľký kôš. Posúďte sami. Pozrime sa na vaničku, športovú časť. Odklikneme a jednoducho naklikneme vaničku. Všetko ide bez adaptérov. Na dĺžku má 75 cm a na šírku 33 cm. To však nie je všetko, čo je na tejto vaničke zaujímavé. Chané tentokrát venovalo zvýšenú pozornosť výberu materiálu. Je neprefúkateľný, vodeodolný, priedušný, a dokonca má aj úpravu, ktorá zabraňuje zašpineniu. Deklik sa odníma z vaničky za pomoci zipsov, čo je veľmi praktické. Vanička má popruhy na prenášanie jednou rukou. Vanička má jednu úžasnú vychytávku. Dávame do pozornosti všetkých, ktorí majú malý kufor auta. Perfektné. Priamo na kočík sa dá nasadiť autosedačka od Chané Rebel. Ide tam bez adaptérov, čo je výborne praktické. Ďalšia vychytávka kočíka je v tom, že autosedačka sa z konštrukcie sníma za pomoci jednej ruky, len stlačením jedného gombíka. A teraz nadchádza hodina pravdy. Je kočík ozaj skladný a praktický? Pozrieme sa, či všetko toto naskladáme do kufra malého auta Smart.